Ostrov Cyprus. Miesto, kde sa údajne nachádzala časť bájnej Atlantídy, sa vynoril z morských hlbín pred 90 miliónmi rokov. Hrdí sa titulom tretieho najväčšieho ostrova v Európe a dodnes tam prichádza mnoho podmorských archeológov hľadajúcich rozličné dôkazy o existencii vybájnenej krajiny. Cyprus je známy aj vďaka kráľovi Richardovi Levie srdce, ktorý uskutočňoval krížové výpravy s cieľom oslobodiť sväté miesta. Sprevádzali ho rytieri rádu svätého Jána a templári. Mnohí z nich si ich spájajú práve s tým, že boli nesmierne bohatí. Zaviedli bankovníctvo aj peňažné šeky. Neskôr mali akorát zakázanú činnosť, boli pozbavení majetku a postupom času ľudia začali hľadať ich poklad. Nikdy sa nenašiel, no mnohí z nich ho hľadajú dodnes. Podľa niektorých môže byť práve na Cypre, keďže templári práve tam zavítali aj s Richardom Levie srdce a odtiaľ pokračovali na ostrov Rodos. Pozoruhodnú časť ostrova, kde piesočné pláže striedajú skalnaté útesy, predstavuje Protaras. Nájdete tu množstvo dobrých hotelov a ak sa ocitnete práve v tejto časti, určite nevynechajte návštevu kostolíka svätého Eliáša vysoko nad horizontom mora. Prophetis Elias, to je kostelík proroka Eliáše, je mu zasvěcený. Prorok Eliáš to byl ochránce námořníků. Vidíte, že je odtud nádherný výhled na moře a ženy, které sem chodily, tak vyhlížely svoje manžele, bratry nebo milence, aby měli přehled, jestli se vrací ve zdraví. Na moři se mohla strhnout nějaká bouře. No a ženy se tady modlily za to, aby se ti muži dobře vrátili domů ve zdraví. Oni jezdili za rybolovem, jezdili za obchodem a všechno vlastně, co se konalo, tak se konalo po moři. Takže ty ženy tady měly takové svoje modlitební místo. Také se tady zavazují do dneška šátečky na jeden strom, které mají lidem zavázat přání a nebo jim přinést štěstí. Takže tady si můžete zavěsit šáteček a přinese vám to štěstí, ano, nebo si zavážete svoje přání. Tak se to stalo poutním místem. Obľúbeným športom nielen manažerov, podnikateľov, ale aj viacerých návštevníkov Cypru je golf. Golfové oblasti sú situované na západe v oblasti Paphosu a Limassolu, na východe ostrova naopak nie sú. Jedným z prestížnych hráčskych miest je Aphrodite Hills, ďalej novootvorený Elea Golf Club, len 8 km od medzinárodného letiska v Paphose. Our golf course is a Sir Nick Faldor design golf course. Sir Nick Faldor is the Louis Vuitton. Sir Nick Faldor predstavuje dizajn golfových ihrisk v štýle Louis Vuittona. Naše stredisko Elea Golf Club bolo otvorené v roku 2010. Musím povedať, že tráva na tunajšom golfovom ihrisku je unikátna. Bola dovezená až z Kalifornie a veľmi dobre znáša vysoké teploty v tomto podnebí. Sme dokonca prvou krajinou v Európe, ktorá takúto trávu používa. Dá sa zavlažovať akoukoľvek vodou. Ihrisko má 18 jamiek a okolo neho bolo vystavaných niekoľko klubových domčekov, odkiaľ máte možnosť pozorovať golfové turnaje priamo z vašej terasy. Je to možnosť, ako vidieť svojich priateľov, známych v najväčšom hráčskom nasadení a pritom oddychovať, relaxovať či popíjať drinky. Nielen Zakynthos, ale aj ostrov Cyprus, konkrétne región Akamas, je miestom jahnutia sa korytnačiek Kareta Kareta. Tie priplávajú v období júna a v noci nakladú vajíčka. Na všetko potajomky dohliadajú ochrancovia prírody, korytnačkám preto nehrozí žiadne nebezpečenstvo. Miesto nakladenia vajíčok označia železným košom, aby sa k vajíčkam a malým korytnačkám nemohli dostať líšky. Okrem výletov na pozoruhodné miesta tu určite treba spoznať a ochutnať aj kvalitné vína miestnej výroby. Tie ponúka rodinné vinárstvo Basilikon v dedinke Katikas, založené v roku 1993 tromi bratmi. Zaoberajú sa výrobou bieleho nechemického vína Basilikon zo známej odrody Xinisteri. Ďalej nechybajú vína z odrôd ako Mavro, Oftalmo, Cabernet Sauvignon či Mataro. Veľmi dôležitým faktorom je dobrá kvalita hrozna. Keďže je v niektorých častiach roka na Cypre veľmi teplo, skôr než sa pozberané hrozno rozdrví, musia ho schladiť na 10 stupňovú teplotu. Dokopy vyprodukuje toto vinárstvo 350 tisíc fliaž vína, ktoré sú následne vyvážané do celej Európy a Ameriky. Či už sú to sladkosti alebo kuchyňa, všetko sa na Cypre prelína. Krajina je ovplyvnená hlavne arabskými vplyvmi a polohou medzi Afrikou, Európou a Áziou. Tradičným spôsobom stolovania sú cyperské meze. Ide o sústavy pokrmov, ktoré sú servírované postupne. Môže ísť až o 25 rôznych pokrmov, preto by ľudia mali jesť pomaly a zároveň počítať s tým, že to bude trvať minimálne 2 hodiny.
Častými surovinami používanými pri príprave jedál bývajú datle, mandle, figy, fazuľa, šošovica, ale aj aromatické bylinky. Na žiadnom stole nesmú chýbať chalomy, dolmades a ani zemiaky, ktorých úroda sa zbiera až 3-krát ročne. K dobrému jedlu samozrejme patrí aj dobré pitie. Cyprus ponúka skvelé vína a bolo by hriechom neochutnať slávnu komandariu či otelo. Traduje sa, že turecký sultán dobil Cyprus práve preto, že mu miestna komandaria veľmi chutila. Je to jedno z najstarších značkových vín na svete. Má chuť ako preslávené portské, avšak vyrába sa bez pridania cukru. Kypřané na jižní části Kypru mají takzvanou vinnou stezku. Těch stezek je celkem 6 a můžete navštěvovat jednotlivá místa, kde je víno možno ochutnat, podívat se po těch vinicích, vlastně posedět s majitelem, s vinařem a i si vína zakoupit. Takže určitě doporučuji také navštívit Kypr pro všechny milovníky vína. Pri šoferovaní na Cypre je povolená tolerancia alkoholu v krvi 0,5 promila a polícia na vás nikde číhať nebude. Vedia, že Cyperčania pijú s mierou. Pokiaľ vás zastavia a vidia, že vodič nie je viditeľne opitý, nebudú vás obťažovať žiadnym fúkaním. Ak sa vás opýtajú, či ste pili, musíte si dať pozor na to, ako im odpoviete. Najlepšie je odpovedať no, pretože ak odpoviete ne, v Cyperčine to znamená áno. V každom prípade vám budú veriť a fúkaniu sa vyhnete. Pozostatkom ešte z čias anglického vplyvu sú anglické zásuvky a pravidlo jazdenia vľavo. Turisti prichádzajúci na Cyprus sa však vôbec nemusia obávať. V autopožičovni im dajú auto s červenou značkou, čo je znak pre miestnych vodičov, aby boli pri strete s takýmto autom obozretnejší. Všetko je veľmi dobre značené a teda už stačí iba vyraziť na okruh po ostrove. Obyvatelia Veľkej Británie boli spočiatku cyperským obyvateľstvom vítaní. Neskôr tu však vznikla myšlienka o nezávislosti Cypru, čo pôvodne Angličania nechceli dopustiť. Prvé nezhody medzi týmito národmi začali už v roku 1932 a trvali až do roku 1960. Cyprus nakoniec získal nezávislosť za podmienky, že pozemky s rozlohou 99 štvorcových míľ cyperského územia zostalo vo vlastníctve Anglicka. Tieto pozemky sú strategicky rozmiestnené na juhu, v Limassole, v Larnake, v pohorí Trodos a nedaleko Protarasu. V rámci tohto územia sú väčšinou rozmiestnené vojenské základne alebo ho používajú pre vlastné potreby. Jedným z dôležitých turistických miest v západnej časti Cypru je Pafos s vlastným medzinárodným letiskom. Vďaka tomu, že sa na ostrove vystriedalo viacero civilizácií, je táto oblasť bohatá najmä na pamiatky z doby rímskej. V roku 1962 boli nedaleko pevnosti v Pafose náhodne objavené vzácne mozaiky človekom, ktorý v tých miestach oral svoje políčka. Datujú sa do obdobia 2. storočia pred našim letopočtom až do 4. storočia nášho letopočtu. Od ich objavenia prebiehajú na tomto mieste vykopávky realizované najmä poľskými odborníkmi. Mozaiky zobrazujú motívy z gréckej mytológie, ako napríklad hodovanie boha vína Dionýza či súboje gladiátorov s divou zverou. Dajú sa tu nájsť aj výjavy z milostného života mytických párov alebo Narcisa a jeho zaľúbenosti do seba samého. Okrem nich sú tu badateľné aj ruiny domov Dionýza, Orfea a Aiona alebo vily Téza a bohatých mešťanov. Vypovedajú nielen o živote v luxuse, ale aj o tom, ako kedysi fungovali kúpele a ako bola prepracovaná kanalizácia či WC. Zaujímavosťou je, že WC v rímskych dobách nepredstavovali uzavreté kabinky alebo miestnosti ako dnes. Ľudia na nich sedeli spoločne a viedli dlhé rozhovory. Ak v tejto časti ostrova hľadáte moderný hotel s príjemnou atmosférou a individuálnym prístupom ku klientovi, oplatí sa vyskúšať štvorhviezdičkový hotel Pioneer Beach, ponúkajúci komfortné ubytovanie priamo na brehu šumivého Stredozemného mora. Leží vo vzdialenosti 15 km od medzinárodného letiska v Pafose a 140 km od medzinárodného letiska v Larnake. Obsluhovať vás istotne bude aj milý personál zo Slovenska. Pracovné podmienky tu na Cypre nie sú jednoduché, sú veľmi ťažké a hlavne pre tých, ktorí sem prídu a nemajú žiadne skúsenosti v oblasti turizmu. Hej. Naša klientela je väčšinou z Anglicka, máme tu Škótov, Írov, to je tých 80-90%. Druhá tá kategória je z Nemecka, potom Belgicko, Francúzsko, takže ten, kto sem príde prvýkrát, je to pre neho veľký, veľký kultúrny šok, by som povedala. Vyžadujú sa tu jazyky, takže bez jazykov, keď sem prídete, angličtina, nemčina, tak nemáte šancu. Významnou historickou pamiatkou je aj kláštor Vagia Napa. Na mieste, kde dodnes stojí, sa našla ikona Panny Márie, o ktorej si ľudia myslia, že je zázračná.
Miestne ženy jej nosia darčeky a veria, že im pomôže počať dieťa. Klášter už není funkční, ale kostelík môžete navštíviť. A když půjdete dovnitř toho kostelíka, tak zjistíte, že je vybudovaný z jeskynky. Pověst vypráví, že kdysi dávno jedna dívka uprchla od rodiny a od svého ženicha a všechno to, co měla na to věno přichystané, co mohla, co unesla, tak si vzala sebou a skrývala se tady v oblasti Agia Napi. V té době ale tady bylo všechno zalesněné a ta jeskynka byla svým způsobem také celá zakrytá zelení. No a ta dívka v té jeskyni přebývala a postupně z těch peněz začala budovat klášter. Lidé nevěděli, jak se jmenuje, tak ji nazývali Napa, protože Napa v překladu znamená hustý les nebo zalesněné údolí. No a protože se zasvětila Bohu, tak ji přezdívali Agia. A to Agia znamená svatý. Takže Agia Napa, to je svatá Napa. Ten kostelík je velice romantický a kolem toho kostela se rozkládá takový malý parčík, tam uvidíte krásný strom, více než 500 let starý Ficus sycomorus. Ten se vysazoval takhle v těch místech, kam se lidé schromažďovali, to znamená u klášteru, u různých katedrál. V parku se konávají různé kulturné představenia, či už v letě, alebo v zime. Letovisko Agia Napa sa postupne do súčasnej podoby rozvinulo z pôvodnej malej dedinky. Chodia sem predovšetkým ľudia, ktorí majú radi čulý nočný život s množstvom diskoték. Turistické letovisko, ktoré je velice na Kypru známe, nejenom tím, že jsou tady, jak vidíte, krásné pláže. My jsme na jedné z takové velice známé, Nisi Beach, s tím ostrůvkem. Tady je spoustu lidí v létě, je tady opravdu plno, nádherný písek, ale také, kdo má rád diskotéky, tak vyhledává Agia Napu z toho důvodu, protože v Agia Napě jsou velice známé diskotéky, je tady noční život a ty diskotéky začínají po půlnoci a lidé se vrací z nich až ráno kolem 6. Takže můžete trávit ten sluneční den na pláži u moře a potom večer pokračovat na diskotékách a na pláži potom druhý den třeba dospávat. Je tady spoustu taveren, restaurací a obchůdků. No a ten sluneční svit vlastně je tady velice intenzivní. V létě teplota vody dosahuje přes 30 stupňů, takže velice teploučká voda. Nehrozí tady žádné nebezpečí, co se týká žraloků, jako v některých jiných zemích, že se lidé bojí plavat daleko. Tady lidé plavou bez obav a také je tady pozvolný přístup do moře, takže rodiny s dětmi můžou tady prožít takovou bezpečnou, klidnou dovolenou. V oblasti Agia Napa leží známy mis Cape Greco. V antických dobách sa v týchto romantických miestach nachádzal chrám, zasvetený bohyni Afrodite. Kto miluje faunu a flóru, tak si tu tiež príde na svoje. Môžete tu vidieť viac ako 1800 druhov rastlín zo všetkých kontinentov sveta. 55 druhmi orchideí sa určite nemôže pochváliť žiadna európska krajina a nechýbajú ani kosatce či šafran. Nie je tu núdza ani o miestne druhy rastlín a stromov, ktoré sa nikde inde nevyskytujú. Jedným z nich je ceder cyperský, či strom v tvare obráteného smreka, ktorému sa hovorí araukária, no ľudia si ho pomenovali ako monkey tree. Príjemnú prechádzku zaručuje aj miesto, ktoré dostalo pomenovanie Afroditine kúpele. Poskytujú krásny výhľad na zátoku Polis a podľa povesti sa sem Afrodita chodievala kúpavať, keď mala nejakého milenca. Prvýkrát sa tu stretla aj so svojím milovaným Adonisom. Ľudia preto dodnes veria, že kto sa na tomto mieste vykúpe, zostane večne mladý. Na nešťastie je tu však kúpanie zakázané.